V sobotu pokračovala volejbalová extraliga žien prvým tohtoročným kolom. Základná časť tým odštartovala do svojej záverečnej etapy. V nej pôjde nielen o čo najlepšie umiestnenie z hľadiska nasadenia do play-off, ale aj o to, kto z extraligy vypadne a kto bude hrať baráž. Zatiaľ sú na tom najhoršie volejbalistky Kežmarku a Žiliny, ktorým patria dve posledné miesta. Obe družstvá začínali tohtoročnú časť doma. Kežmarčanky privítali lídra súťaže hráčky VTC Pezinok a prehrali 0-3 po setoch 15-25, 17-25 a 23-25. Volejbalistky AC Uniza Žilina privítali jedného z kandidátov na medailu a aktuálne druhé družstvo súťaže Bratislavskú Paneurópu. Dnešný zápas bol výsledkom vlastne, ako sme nastúpili do prípravy po novom roku, že niektoré hráčky neprídu, niektoré vynechajú prípravu, vynechajú tréningy a chodia 4-5. Takže toto je výsledok toho. Nespokojnosť s výkonom svojich zverenkýň neskrývala po zápase ani trénerka hostí. Takže čo sa tu dnes dialo? No, vyhrali sme, tak to je dôležité, výsledok sa počíta, aj keď z hrou ja osobne spokojná nie som. Je to ešte vidieť, že je to také povianočné, novoročné. Po obojstranne nie najlepšom volejbale skončil zápas volejbalistiek AC Uniza Žilina z VŠK Paneurópou Bratislava víťazstvom hostí 3-0. Jednotlivé sety skončili z ich pohľadu 25-19, 25-17 a 25-12. Chýbala nám trošku koncentrácia, trošku sme sa viac zviezli s tým, že Žilina nepodala taký výkon, jak by sme teda čakali, aby to bolo také bojovnejšie. Takže ono sa vždy ťažšie hrá, keď proste je super o niečo slabší, alebo nebojuje tak, aby nás viacej vyhecoval. Hej. Takže, ale vyhrali sme, no a to sa počíta. Herne to vyzeralo v zápase skoro vyrovnane, by som povedal, ako čo sa týka niektorých činností, ale v rámci celého nasadenia, tak si myslím, že u nás hrali len dve hráčky, hlavne kapitánka Ľudská Janovcová, zahrala vynikajúco. Ešte Ivana Zemčíková a možno ostatné proste nehrali. Nehrali to. No a o tom to je celé.